všetci. Prajem vám príjemný predvalentínsky dobrý večer. Zišli sme sa tu dnes z dôvodu ročníkovej práce našich detí, žiakov 4. A triedy, ktorí si pre nás a hlavne pre vás pripravili banket. Banket je najvyššia forma spoločenského podujatia gastronomického charakteru, kde by ma chceli ukázať svoje schopnosti, zručnosti, to, čo sa za tie 4 roky na tejto škole naučili. Ja teraz bez zbytočných rečí prejdem k predstaveniu jednotlivých aktérov. Simona Zamečníková, ktorá je vedúca obsluhy, Richard Pakan, ktorý má na starosti zároveň aj bar, Zuzana Machajdíková, Matej Sliš, Gabika Markichová, Jaroslava Hlošková, Terezia Komotorková, Patrik Petráš, Marko Mlova, Patrik Deska, Marian Žákovic a Veronika Rondošová, Monika Kreneková a Darša Mackovičová. Ďakujeme. Ja vás teraz poprosím, aby ste odišli do medzikongresu si pripravovať veci. A zároveň by som poprosil našu pani riaditeľku, pani doktorku Richterovú, o slávnostných výpitoch. Je dlhoročnou tradíciou, že študenti Hotelovej akadémie ukončujú praktickú prípravu v spoločenským podujatím, kde pred zrakom svojich hostí prezentujú svoje nadobudnuté zručnosti a vedomosti. Ako bolo povedané, študenti 4. A triedy, ktorí nás pozvali do spoločenské podujatie, si zvolili, dá sa povedať, najťažšiu formu spoločenského podujatia, a to je banket, kde musia nielen teda prejaviť svoje zručnosti v oblasti gastronomie, ale musia byť zosynchronizovaní a vlastne nás obslúžiť niekoľkokrát. I keď dobre vieme, hlavne z rodičovských združení, že študenti 4. A triedy nie sú excelentní vo svojich triedách a v školských laviciach, ale na druhej strane zase vďaka študentov 4. A triedy sme absolvovali množstvo vynikajúcich odborných akcií, vďaka teda ich pomoci a doprovodu učiteľov praktické prípravy. A tak teda ja pevne verím, že mi sa im všetko vydarí, že majú dostatočné množstvo skúseností, aby nám teda svoj majstrovstvo verí. Ja by som teda vyhla pohár a zažalovala vám príjemný zážitok. Thank you.
Thank you.
Mám najmenšie právo hodnotiť úroveň tohto večera. Zrejme to budú robiť profesionáli a odborníci. Ale si myslím, že vystúpenie, ktoré predvedli vaše dcery, vaši synovia a naši žiaci, potvrdili jedno krásne slovenské príslovie. Remeslo má zlaté dno. Možná málo studenti, prepáčte, som možno málo takýchto žiakov a študentov v takomto veku, áno, už vedia si zariadiť tak ten režim, že vedia sa o seba postarať a vedia si na seba zarobiť. Začínajú chytať remeslo, ktoré hovoríme, že ozaj má zlaté. Možno to je tento smer, ktorý táto škola robí a títo žiaci majú aj to šťastie a sú jediní z tých ostatných remesiel, že sú štvrtáci a obsluhovali minimálne 1000, 2000, 3000 ľudí. V takomto veku toľko to hostí prešlo cez ruky. To je úžasná škola. Ja som bol prevčerom pána prezidenta Gašparoviča a dobre mi padlo, keď povedal, tvoja škola nás dvakrát obsluhovala. Súkromná hotelová akadémia dvakrát mala možnosť aj takýchto štátnikov obsluhovať. A toto nedáva takúto šancu mnoho škôl ako táto škola, ktoré hovoríme, škola pre život. Nechcem to hovoriť, ale si myslím, že čo žiaci dneska predviedli, či to bolo dobré alebo zlé, ja som urobil jednu chybu, že som nezbadal, kedy ste mi ten prípitok zobrali. Ten sa už bol prípitok preč, takže neuzávajte. Veľmi to prežívali žiaci, to budú hodnotiť pani profesori. Tie maličké chybičky, padne príbor, to je normálne. My aj naši hosti, pokiaľ sú tu žiaci, v našom, ak ma nepoznať, som sa neprestavil, som z penzionu Adam. Áno. V našom penzióne, keď obsluhujú vaše dieťurence, tak povieme hostom, prepáčte, sú to žiaci 3. a 4. ročníka, ak urobia chybu, prepáčte im to. Jednoducho, toto musia aj tí hostia vedieť odpustiť, keď sa stane nejaká malinká chyba. Čo je úžasné, tu padlo nejaké slovo, že nie je to excelentná trieda, alebo excelentný ročník, ale pre život ste odaj pripravení, lebo keď sa na nich podívate, všetci sa krásne usmievajú, dievčence zvlášť a tí chlapci tiež elegantné, až trošička by som tak... Môžem aj troška kritizovať? Môžem. Tak strhnuto tú ruku niesli, tak to dosadne. Takže trošička voľnejšie tvarovanie toho tela mi tam bol dobre. Ale ja som pyšný, že máme takéto žiaku, určite ste pyšní aj vy, ako rodičia. Ja si myslím, že ak profesori sa dobre zhostia
svojho remesla, profesori, lebo počúvam, že pani rejiteľka dala hodnoty žiakom, učiteľov a celku žiaci hodnotili dobre ten pedagogický senát, takže to je tiež taká dobrá správa. Ak títo učitelia dobre nasmerujú vaše detvorence a vás, tak sa budete mať živote dobre. Budete sa mať živote dobre, máte už remeslo a ja vám držím páce, samozrejme vec. Treba vidieť svet, treba stále študovať a treba toto, čo robíte, podľa mňa robíte dobre. Tak ďakujem za vystúpenie vám, aj rodičom ďakujem samozrejme, že ste prišli, že ste podporili vaše deturence s korunkami, to neboli tiež maličké peniaze, ale majte z toho radosť a nech vám to zostane dlho do pamäti. Tak pekný večer, ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne nášmu zriaďovateľovi, pánovi inžinierovi Tlčíkovi. No a samozrejme, že v prvom rade ďakujem žiakom 4. A triedy, ktorí pripravili dnešný banket. Pripravovali si ho hlavne sami, takže bola to ich ročníková práca takým spôsobom, že boli rozdelení do jednotlivých komisí, úsekov, mali samostatne zvolených svojich manažérov od najvyššieho generálneho manažera, ktorým bola Mirka Hlošková. Ona mala svojich zástupcov, svoje práve ruky, šéf kuchára Maja Žákovica, ktorý mal zase svoj kolektív a pracoval pod jeho vedením, ktorý pripravili to následovné meničko. Ako hovoril aj pani riaditeľka, ale aj pán inžinier Tlčík, úlohou našej školy je pripraviť žiakov do praxe, naučiť ich, o čom je reálny život, reálne zamestnanie, aby sa v budúcnosti vedeli uplatniť, aby z nich boli ľudia, ktorí nebudú vyplakávať, ako si majú ťažko, aká je zlá doba, ale napriek tomu, nech tá doba akákoľvek, kde sa budú vedieť nájsť a vedieť niečo dokázať. Takže ďakujem veľmi pekne.